babraj. Vesmírne telekozvané mesiac na uprostred nosa a vy to prerazí. Ne, veľkému kruhovi. Chápete to? Môžeme spoločne vládnuť vesmíru. Ale... Žiadne ale! Ticho! Majte mi to do laboratória ten mesiac. Vy babráci. Babráci. Robíš nervy, povedz niečo normálne. Normálne. Vy ste len banánsky pre malej myši. No, náhodou, vedci dokázali, že IQ myši dokáže vynájsť bombu, takže myši dokáže vynájsť bombu aj my a zreaktivovať ju. Čiže aký to percento sa na nás nalepilo. Čiže nie sme až takí už. Prečo ľudia pália mosty? Prečo sú len takí sprostí? Basička! No spust. Pochovkami, bebík, lásky učeši. Maminka je najlepší. Tatine. Nuž, keďže vás už mám dosť, už mi reziete na nervy. Fakt zaujatý. Ale vidíš, že si sa snažíš.